Miškové kurvy a žloboj. Ahojte ľudia. Goofy nám tu objednal kurvy. A chcete vedieť odkiaľ? Presne tak, zo Slovnackej. Ale čo to cíti, že by kurvil z Slovnackej? Áno, ale asi ich stratil. Čo to? Čo? Bože, cítite to? Aj on to cíti. Sú to skurvené kurvy. Jasné, ideme hľadať kurvy. Čo ti jebe? To je Alžbeta. Najlepšia kurva v okolí. Ale čo robí kurva tu? Alžbeta! Ty kurva pojmaná! Čauko, chceš kartu huby? Áno. Dobrá. No, ale Goofy ich mal pozrieť až o hodinu. Blatušik môj, došiel som. Bratu, to je pain. Joj, do piče, kurvy mi utiekli. A neviem ich nájsť do pič nikde. Ale však Alžbeta, ako je to možné? Však všetkých Hľadala znala. som už všade, až v tvojej rici aj Goofyho v garáži do piče. Nikde nejsú ani ujojožovi nemá v pivnici. Piča. A však kokot, však ale Goofy mal vybavovať tie kurvy. Ne ty. A vieš čo, do ryti, aby ich pojebal ten ich vyjebaný pasák. Nájdem ich, rozrežem ich, dotrpem ich. A však Monika už ti trpe úplne na hlavu, však hen, tam je kurva. Chod mi do piče, Eveta, ty kde si bola? No vidíš, ale ešte musíme nájsť. Máme Alžbetu. Potom nezabúdajme, že musíme nájsť ešte kurvu Ivetu. Áno, Ivetku, Moniku, Luciu, Mu, Šulu, Alžbetu a Dvoru. Nemôžeme zabudnúť malého smrada kokota. Pojebaný feťak, pojebaný piker. Ale malého žulboja nie, to sa žulboja musíme nájsť. Nerob. Ale žulboj je veľmi pekný. Počul som správne? Žulboj? Ten výjemaný skurvený malý feťak mi ešte nevrátil peniaze za môj piko. Hej, a Ouško. No a deti, nezabudajte, neberte piko, lebo dopadnete ako Pluto. Úplne dofetovaný žebrak. Uí. Tak, deti, ideme nájsť toho výjemaného smrada žulboja. Poďte so mňou. Hej, žulboj. Hej, žulboj. Ten kokot vyjeba nevrátil mi peniaze. Kokot. Trampolína, nerobné. Kokot, ja už som si fakt dal veľa Čo flashlighta? Čo si... Binokuláre. Nie. Čo sa... Otáznik. Pluto, počúvaj. Ja som si až moc dal toho matrošu. Čo ti jebe, čekuj to. Kokot, toľko vecí. Ale... Nie som si istý, ale tieto veci boli so žulbojom. Poďme si zavolať náš Xiaomi Nitro X telefón a zavolajme nášmu obľúbenému detektívovi. Kačer detektív, čo ti jebe? Už kokot odletel, vyjebanec. No, ale aby sme našli žulboja, musíme zavolať Kačera detektíva. Čo ti jebe? Čekuj to. Niekto zvoní. Chlapci, došiel som tu skúmať, preskúmavať, detektivovať. A čo si smutný kokotku? A však kurvy tu hľadám a žiadne nemám do piče, no však život smutný toto. Že ale koľko, čo ti jebe? Chod sa vyhodiť do vedra, ty mrzať kokot. Ale však semena už mám po kolena, ty čo mi tu budeš hovoriť, čo ja mám robiť? Nebudem ťa počúvať. Ale chlapec môj, počúvaj ma, však ja som tvoja. Ale ne, ty si škaredá. Drž piču. Lebo ty nadrbem, ty skurvená fuchtla vyjebaná. Odchádzam. Idem do piče už, čaute. A zabite sa. Pum! Čo ti jebe ten mrsatý kokot? Kamo, neveríš tomu, čo som... Ty neuveríš, takto mi môj starý ešte na piču nedá. Však ale drž piču, ne Magda? Čo si, jak? Musíme ísť nájsť si kurvy, jak túto, Alžbetu. No, poďme za Goofym, tým vyjebaným skurveným ušatým kokotom. Čekujte, gravitácia nefunguje.
Šmík. No čo ti jebe? No zase späť. Kokot. Doktor Stone. Dobre, no, potrebujem nájsť 4 veci. Žulaboja, 3 kurvy. Ale keďže ten vyjebaný skurvený Goofy nevie nájsť ani jednu pojebanú skurvenú vyžebračenú kurvu, musím si Kokot, nájsť počúvaj, sám. Miky, tak som vyjebal Goofy. včera jednu čajočku, čo Piče, ti jebe, môj akože kšelný. normálne tak Kokot, bolzdý, koľko mám akože zložené to vyjebané bolo lidlo mliečko. hrozné, jak no ona skričala, striekala, to je hrozné. A vlastne ja neviem, prečo tu dneska som, akože ja som dneska mohol byť zase v meste, mohol som byť rozjebaný na nivách, ne, kokot, ja to musím s tebou robiť nejaké žebracké chujoviny, proste hľadať nejaké zbytočné čaje, ktoré ma absolútne nulo trápia. Proste, tieto nie sú ani môj vkus, akože, ale tak ako, neviem, no. Kokot, šmatlavá kurva. Kokot, dobre. A tiebe, prečo by sa pozrel na nejaký Chcem nájsť vyjebaný vyjebané kopec, kurvy. kde sú nejaké, Dobre, to čo? ale Magda, Odkiaľ sa zjavila, hej? nedám To sa čo? za Ale to. však asi iba jedna No, tam bola. trochu, keď mi poväčší, tak bude To dobré. šťastie, fakt šťastie začiatočníka hľadať kurvy pre teba. To je akože hrozné s tebou. Teraz potrebujem nájsť Ako, alžbetu. to čo? Alžbeta, Odkiaľ? To není môj... To čo sa deje? Čo sa tam deje? Prečo? Za trojuholníkom bola kurva? To sa mi nejako nezná. Miki, ty... Počúvaj ma, ty poď niekedy so mnou von, však ty všetky čaje nalapáš. Čak Belo. No Miki, a vlastne vtedy som vyjebal tú kurvu hore na nivách na streche. Jedna kurva, druhá kurva, tretia, no ja sa urobím. Kokot Magda, nerob sa. Do piče, celý deň sme tu, hľadáme tie vyjebané kurvy a nič nepovedia. Jebnutá. Tá je postihnutá. Tá je mentálne zaostalá. A enta si myslí, že je muž. Kamo, ten Goofy mohol sa vyberať kurvy. Čo ti jebe? Som späť do piče a našiel som tvoje vyjebaného psa, ty kokotku. Nemáš ho na vodítku, ty púzirát. Čak, ale čo ti jebe, ty vyjebaná skurva? Mal zdarno vyjebaná žulapoja, nemojho psa. Ty si taká skurvená socka. Víš tu, chod mi do piče, poďakovať ľudia, že ja idem do piče aj s mojím púzom, ty kokot, umrel som. Ty vyjebaná socka, Je umri, dobrý vypadni z deň. môjho domu. Ty mi nefúkaj to na doby, ty smradlavý dých a idem zase do piče, čau. No, konečne odišiel ten skorumpovaný policista, moje sa 3 lajny. No, už mám 3 lajny sa, kokot mne už jebe na hlavu, to nepočujem, dúfam. No, našiel som Ja nie som žlaboj, ty kokot. ujebávač. Skurvený ujebávač. On je žlaboj, bol žlaboj celú dobu. Celý čas prišiel, že je šulobaj, cítim z ňou piko celú dobu. Som Batman. A chodte mi už do piče, aj tak ty penáze nedám, idem do piče spinka. Preklinám ťa, žulaboj. Ináč počúvaj, tu mám pre teba taký matroš, počkaj, tu som ho zobral z Alžírska, kokos, čekuj to pozerať, to piče trumfety, ja som to nechal doma. A na čo vlastne mám toto tu? Drogy! Mám ti zlomiť každú kostku celé, ty kokot. Máš pravdu, girl. A však jebe ti mater do piče, kokot, za všetko môžeš žulaboj. Kokot do piče. Zase ma tu chceš ojebávať. Mojho manžela takto zhádzovať, ty skurvený kokotko. Si ešte horší, nemáš si požičovať, keď nemáš penáze vnímať. Láska, ty ma fakt miluješ, naše dieťa. Ono prišlo so mnou. Však nerob, to je môj dedo. Jebe ti. Ty vyvaný skurvený alkoholik, jebe ti už na hlavu. 4 vodky, 4 borovička, hen. Už nechaj to starého pana na pokoj. Kurva, furt mi chce kaziť. Však ale Paul povedal sme, že máš prestať piť, kokot. Bráto, musíš ma už furt takto zhádzovať pred mnou. Či ja mám nápad? Čo keby sme zavolali tie vyjebané kurvy? Čo ti jebe? Poďte sem ľudia, mám popiči nápad. Najlepší spôsob, ako priťahnuť kurvy, je vyťahnuť kokot. Drž píču, Magda, poďme zavolať tie kurvy. Hej, kurvy. Hej, kurvy! A, počujete to? Tam som asi... Wow, konečne sú tie kurvy. A? Myslíte, že dávajú aj anal? No, ideme to vyskúšať. Čaute.